Koľko priestoru na bývanie naozaj potrebuje rodina, aby sa cítila komfortne? Vitajte vo svojom novom kráľovstve. Rodinný dom sa nachádza v novovybudovanej, tichej, už zastávanej mestskej časti Nitra Janíkovce. Lokalita ponúka príjemné spojenie pokojného bývania v blízkosti prírody s kompletnou občianskou vybavenosťou. K dispozícii sú škola, škôlka, potraviny, aj čerpacia stanica s gastroprevádzkou. Výhodou je aj blízka zastávka MHD, ktorá zabezpečuje pohodlné spojenie do centra mesta. Lokalita je zároveň prepojená s mestom Nitra chodníkom, ktorý umožňuje bezpečný a komfortný pohyb pešo či na bicykli. Samotný dom ponúka 3 krásne presvetlené izby, priestrannú kuchyňu prepojenú s jedálenskou časťou a obývacou izbou a dostatok úložného priestoru v podobe samostatného šatníka, špajze a technickej miestnosti. Tak čo, už pijete kávičku na vašej novej terase?